Ema, nehovor mi, že to necítime rovnako. Veď to vidím. Čo vidíš? Vidím to na tebe, veď... Prosím ťa, nehraj drsňačku. Nebolo nám spolu dobre? Možno. Trochu. Tiež ma to prekvapilo, samozrejme pozitívne. Tak ja netvrdím, že mi bolo úplne nepríjemne, ale... Ale? Skrátka si myslím, že by sme sa na celú túto situáciu mali pozerať trošku racionálnejšie. Racionálnejšie. OK, chceš racionálny pohľad? Dobre, no. Dobre. Je očividne jasné, že medzi nami niečo je. Nie, že niečo cítime a to nemôžeš poprieť, Ema. A samozrejme, bolo nám spolu dobre. A je nám spolu dobre stále. A asi tu a niečo tu riešime, takže je jasné, že niečo riešiť, takže... Toto by ti neobstálo ani na súde. Dobre, ja viem, že na niektoré veci proste nemám racionálne vysvetlenie, ale... Vieš čo, ja to ani nepotrebujem. Alex, ja som zmetená. A ja som zmetený. A nestáva sa mi to často, ale... Nevadí mi to. Nepribližuj sa ku mne. Ema. Prosím ťa, nepribližuj sa ku mne, dobre? Ema. Nie je nám spolu dobre. Prestaň, čo to teraz robíme? Nie, veď tam ja mám priateľa a toto je celé je to zlé. Chceš mi povedať, že to, čo sme tam zažili, pre teba nič neznamenalo? Nevydieraj ma citovo, dobre? Toto je aj pod tvoj úroveň, takže ja sa teraz vrátim, ty zostaneš tu, nebudeš mi vypisovať, volať nič, dáš mi pokoj. V poriadku? Alex, prosím ťa. Prosím ťa, dobre?